Oslávte 6. narodeniny Steel Arény exkluzívnym koncertom Michala Davida, ktorý sa bude konať 25. apríla 2012 o 19:00. Čaká vás jedinečné dvojhodinové podujatie. Michal David, 25.4.2012 o 19:00, Steel Arena Košice. Predpredaj lístkov v sieti Ticketportal. Radio Šport. Síromon nincs kereszt, mit vétettem, Istenem, kérlek segíts, segíts nekem. Ártó szellem lakik bennem, Uram, mutasd, mit kell tennem, kérlek segíts, segíts nekem. Kárhozat és pokoli élet, ez marad csak én nekem, kérlek segíts, segíts nekem. Nyújtsd a kezed felém, kérlek, ne hagyj magamra, nagyon félek, kérlek segíts, segíts nekem. Jöjj el hát. Kőtábla sem jelzi a nevem, nincs barát, nincs ellenfelem, kérlek segíts, segíts nekem.
pokračovanie v rámci druhého kola Rock Parády, priatelia. Ešte stále počúvate Športové rádio Hornet a rokovú dvojhodinku Rock Paráda a v nej inú skvelú bandu, priatelia. Mohol by som vám vysvetliť celú genézu, ako sa chlapci dostali sem, ale vysvetľovať vám to nebudem. Bol som upozornený, pretože mal prísť aj Danko. A my sme to mali celé to prejsť akože v aute a tak. Danko neprišiel a Danko mi hovorí, počúvaj, prídeš tam a tam budú tam už ťa budú čakať nejakí chlapci pred rádiom. A ja som prišiel a chlapcov nikde. Nechcem teraz povedať, že boli tam páni, ale viac menej páni. Ja si myslím, že my tu všetci, čo sme, tak už sme v takom veku, že teda ako už sa nemusíme hrať na nič. Priatelia, napriek tomu úžasná to vec, pretože bolo mi povedané, že páni sú zo Šiach. A to je strašná diaľka. Vy ste prišli úplne kvôli tomu, aby ste tu hodili reč, takú strašnú diaľku. Poď na mikrofón, prosím ťa. Mimochodom, kapela sa volá V-Rock, hovorím to dobre? Áno. Respektíve Výrok by to malo byť. Asi tak, nie? Výrok. A Lacika, máš slovo. Kvôli tomu Výrok, lebo sme ako zo Šiak od maďarských hraníc prišli, takže aj skladby sú v maďarčine nahraté, takže a 80% hovoríme po maďarsky tam na tom. To mi je jasné. Otázka je položená, že či to viete odohrať aj v inom jazyku. Nemám na mysli slovenčinu teraz to vôbec, ale v angličtine napríklad. Lebo poznám kapely z juhu, ktoré majú akože replay v angličtine. Chceli by sme zahrať. Minulý týždeň sme boli v Bratislave a tam bola jedna kapela z Pešti. Oni spievajú po anglicky a jeden člen od nich je učiteľ angličtiny. A tak sme sa dohodli, že on nám ako napíše niečo. Pošleme mu nejaké veci, buď staršie, alebo keď sa bude... Poď na mikrofón, normálne, ako na koncerte. Niečo novšie sa, takže pošleme mu hudbu a on na to napíše anglické slova, anglickou. Anglické texty. Aká bola cesta mimochodom sem? Cesta? Tak v Orožňavu, ako tak, ale od Orožňavy strašne pršalo. Strašne také... Fúkalo, nie? Na tej rovine. Ale aj fúkalo, ale pršalo strašne veľmi. A u nás nič, to má tak sucho. Áno, čo hovoríte na to, že hrad krásna hôrka vyhorel? Čo sa dá na to? Tak... Plutujeme, tak... U nás sa hovorí, že vieš, cigáni sa ti postarajú o budúcnosť a teraz sa nám postarali aj o minulosť. My tomu hovoríme tu. Ale to len tak akože. Tam dole u vás je jeden krásny kraj, ale no dobre, to zase o niečom inom. Bermudský trojuholník, autičkárov, to zase by sme mohli. Ale budeme sa baviť o muzike. Dobre, kapela funguje od roku 85. Chceš Na jeseň sme sa dali dokopy z 2 kapiel. Chceš povedať, že od 85. tu ťaháte, koľko si kapel? 3, 4? 5. Od 85. to ťaháte 5 stále? Skoro. Nikdy ste si nedali na držku? Dali sme si pauzu po koľkých? Do roku 89, 88 sme hrali a potom odišiel jeden člen na vojnu, tak sme prestali na 2 roky. Od roku 90... Nepríjemné, to som zažil ja. Takže tie 2 roky sme každý hral niekde inde, alebo nehral, ale tie 2 roky boli také, že voľné a potom sa vrátil a zase sme stali dokopy, ale jeden člen sa zmenil a vymenil, takže zostala tá istá zostava a vtedy ešte 2 roky sme hrali a potom sme prestali hrať do roku 2001. Vtedy sme začali potom zase na prosbu Šahák začali tedy organizovať rockfesty a nás prosili, aby sme sa dali dokopy, nejaký repertoár ešte starších čias sme dali dokopy a potom na druhý rok sme začali robiť vlastné skladby a odtedy hrávame hlavne vlastné veci a sme sa aj spravili nejaké také demo nahrávky, takže ktoré sa dajú aj vypočuť. Tak celkom dobre. Je to aj konkretizované takto na týchto nahrávkach. Ináč. Počúvam, že to sú rozfázované mikrofóny, tieto dva. Normálne. Tak to len tak na margo, na okraj. Dobre, spomínaný nosič tu máme samozrejme a budeme si z neho hrať ďalšiu vec.
üresen, reménykedves érkezem, hajna csillag légy enyém, ragyog csak én felém, kísérjen az éjszaka, hadd találjak én haza, fény kell nékem északi fény, csillag kísér tombol az ég, utam kísér látnom kell, ó hajnal csillag kísérj el. Priatelia, počúvate Rock Parádu, športové rádio Hornet a počúvate kapelu zo Šiach, ktorá sa volí Vero Galacikami pri mikrofóne ešte stále. Povedz mi, môj, ako sa to stane, že v podstate Fénix z Popola sa postavil a začali ste hrať. Nahrali ste demo, nahrali ste CDčko, máte za sebou viacej počinov v štúdiu? Alebo nie, iba to jedno demo po ruke? Štúdio ako štúdio, to bolo také štúdio, že niekde v garáži. A nič si z toho nerob, dneska sa platne točia v obývačke normálne, tak to ako netreba riešiť. Jeden počítač, nejaká karta do toho. No, jasné. Jasné. Aj tak ti to niekto sprzní v MP3 potom, takže to je ako... Tak. Môžeme sa baviť o zvuku. Dobre, ako je to s koncertmi? Tak koncerty predtým, ako sme začali, ako sme sa vrátili v roku 2001, tak vtedy ešte boli. Ešte sa dalo hrať ročne aj viackrát. Ale teraz už v poslednej dobe už je sa štemále. Už bolo tak, že sme si museli pre seba organizovať niečo, aby sme si trochu zahrali. A už ani koncerty tak nie sú. Ani akcie nie sú na okolí. A hlavne sme hrávali na okolí na týchto... Ako sa nám to hovorí? Festival motorka pre motocyklistov. Jasné, na motozrazoch. Motozrazy a tie palú na bok. Počúvaj ma, ale plno kapiel dneska funguje takýmto spôsobom. To je ako, taká doba prišla, tak to je dobré, možno. Zadarmo by určite zavolali, že by sme mohli hrať. No tak áno, to by chcel každý. Jasné, a ešte ti poviem aj takú vec, že z Bradavice nad Potokom to je Bratislava, akože ide taká vlna, že vlastne keď si chceš zahrať v nejakom klube, tak si zaplať za prenájom klubu, zaplať si zvukára a môžeš si tam robiť, čo chceš. Áno. Tak akože, no, asi tak. A teraz dúfame, že ten náš manažer nový, Janko Špaňol. Áno, ktorý vás sem dohodil. Že nám trochu pomôže a že nás trochu potlačí dopredu, že budú nejaké hranie.
Tak on je šikovný človek za to. Tak myslím si, že by vám mohol niečo podhodiť. Mňa by tak zaujímalo, že vlastne na akých kapelách vy ste odrástli? Čo ste počúvali za mladí? Čo sa hralo? Maďarské kapely tam na okolí, P-Mobil, Tak áno, áno. Charlie Hooligans teraz a zahranične, čo v tej dobe letelo takou angličinou, čo mu nerozumia nikto ani my. Tak ale to je jedno, to bolo všade. Českým nárečím. Áno, hatlaninou. Takže bolo také niečo, tak raz sme hrali na koncerte, alebo na zábave a jedna taká slečna tam sedela, bola z Austrálie, hovorí, že počúvam, je to angličtina, ale nerozumiem tomu. Mal si povedať, že to bola nárečová. Áno, Bon Jovi to tvrdil. Že on spieva nárečovou angličtinou a je to pravda. Dobre, my si dáme ale ďalšiu vec. Sedí. Photosession tu máme, priatelia. Photosession. Opäť budem niekde, kde potom na dotyčných stránkach a že aha, tam bol a on tam nebol vlastne. Vieš, ako to chodí. Dobre, ako strávite svoje voľné dni, priatelia, okrem toho, že koncertujete? Tak každý robí svoju robotu. Ach, bohužiaľ, nepríjemné. To sa nedá vyžiť, z muziky sa nedá vyžiť, a nie sme profesionálni, takže každý si robí svoju. Kto čo? Ako je to so skúškami? Vy normálne ako dáte sa raz do týždňa dokopy, idete na skúšku? To je výborná vec. To je skvelá vec. Kvôli tej skúške, to je najlepšie, tá skúška, že sa zídeme každú stredu od 6. do 8. do 9. A sme radi takto, že sa môžeme zísť, že sa uvidíme zase po týždni. Každý si povie svoje, kde bol, čo videl, čo zažil. A potom
sa naučím nejakú novú skladbu, Peťo urobí muziku, spevák, Janko urobí zase, napíše slova, verše na to a spolu si potom to ako zorganizujeme a je z toho potom nejaká skladba. Plánovať, že nie ste doma. Nie sme doma v stredu, ale sme radi, že sa môžeme takto vidieť. To nás drží ako ešte stále odtedy. Aj to kamarátstvo. Pri živote. Doslova. Áno. Kde budete hrať najbližšie? Nie. Áno. No jasné. Dobre. Vlastne v poslednom vstupe vždy príde na ťah taký čierny Peter. To znamená, že vlastne môžeš povedať v krátkosti to, čo si chcel povedať, čo celú cestu si krútil v hlave, že áno, toto nesmiem zabudnúť povedať a ja som sa ťa na to neopýtal, tak teraz to môžeš. Nič nechceš? Ježiš, to sa nestáva. Väčšinou tu začnú... Že sa budeš pýtať. Väčšinou tu začnú vymenovávať telefónny zoznam, že ďakujem Margite a podobným záležitostiam. Samozrejme, každý doma pozdravujeme, ktorí sú tam a počúvajú nás a ostatných, kto zostal doma, bubeníka a speváka, my sme traja tu, že? A Janka Špaňa, ešte raz. A... Ako dlho budete hrať ešte? Najbližších 35 rokov? Tak keď zdravie povolí, tak určite. A keď budú akcie. Keď budú akcie, budeme hrať a budeme zdraví. Tak dúfam, že ešte o nás budú počuť. Priatelia, ja vám veľmi pekne ďakujem. Vy ste mali dočinenia s priateľov Výrok priatelia zo Šách. Krásna oblasť, to je krásny flek zeme, mimochodom je to, ktorý by som tak akože niekedy bližšie preskúmal. Ešte stále si budeme hrať skladbu od tejto bandy. Priatelia moji, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste došli, úplne ma to položilo a snáď niekedy do počutia. Ďakujeme veľmi pekne. Kis asszonyok, itt érik ők svénpapok, kisváros, nagy országok, hozott büske virágok. Kell egy hely, egy igazi hely, ahol minden megfelel. Kell egy nap, egy igazi nap, mesébe illő gondolat. Szülés, halál, válások, szegények és mágnások, feketék és fehérek, puhányak és kemények, hívők és gonosztevők, emberek s őket evők, királyok és dalnokok, vesztesek és bajnokok. Kell egy hely, egy igazi hely, ahol minden megfelel. Kell egy nap, egy igazi nap, mesébe illő gondolat. Olympic Casino môžete navštíviť v Bratislave, Trnave a už aj v Košiciach. Exkluzívne kasíno v rokovom štýle v Košickom Auparku je otvorené denne od 9. do 5. hodiny ráno. Príďte si do Olympic Casina v Košiciach zahrať poker, blackjack či živú ruletu, alebo si len tak posete s priateľmi v imidžovom bare. Každý piatok si môžete v ozajstnom štýlovom kasíne vychutnať aj koncerty kapiel. Viac informácií na olympicko-casino.com.
Radio Šport.